Príjemný piatkový podvečer všetkým priaznivcom typov Slovenskej hokejovej ligy. Je na programe v rámci 4. kola je aj súboj, ktorý dnes budeme spoločne sledovať. A to je zápas medzi HKS Meros Skalica proti HKM Rimavská Sobota. Tam na síce neinkasoval, ale tie puky sa od neho odrážajú pred seba. A je tu prvý gól, pozrite sa, z ničoho nič sa hostia dostávajú do vedenia. Perfektná obstreľovačka Jozefa Rákoša. Ako náhle sa hráči Rimavskej Soboty dostali do útočného pásma, tak to Rákoš zobral na seba. A nebolo to úplne od modrej, ale pomerne ďaleko bol od Branislava Bernáta, keď zakončoval. Pozrime sa na celú situáciu ešte raz. No, nevidel nič Bernát, jeden z hostujúcich hráčov sa mu perfektne postavil do výhľadu. Ak už si o tom zákroku myslíme čokoľvek, tak Skaličania majú k dispozícii početnú výhodu. A strieľajú gól okamžite, 6 minút potom, ako Lenďák zasadol na trestnú lavicu, tak Skaličania vyrovnávajú na 1-1. Expresná kombinácia, na ktorú domáci priaznivci čakali takmer 1,5 tretiny. Končí v sieti Adama Náďa, tak sa domáci konečne presadili. Pozrime sa na rýchlu kombináciu. Janáč nahadzoval pred bránu a tam, respektíve to bola strieľaná prihrávka. Janík už presne vedel, respektíve Janáč už presne vedel, čo má s pukom spraviť od modrej. Ale pozor, na opačnej strane obrovská príležitosť a je to okamžite gól. V sieti Branislava Bernáta netrvalo dlho a hráči Rimavskej Soboty sa opäť dostávajú do vedenia. Opäť akcia, ktorá nevyzeralo to tak, že bude nebezpečná pre domácich hokejistov. Ten puk Bernát vyrazil pred seba. Po strele menší trest za seknutie pre Jakuba Sovela, tak ďalšia príležitosť pre Skaličanov vyrovnať. A tak sa deje, tak ako v predošlom prípade Skaličania. 8 sekúnd po treste Sovela vyrovnávajú. Krásna kombinácia. Teraz od dvoch hokejistov. Tým prvým bol s číslom 12 Patrik Janáč. Pozrite sa Janáčovú krížnú prihrávku. Na Petra Obdržálka, ten vyrovnáva na 2-2. Krásny hokejový moment. Ďalšia dobrá zblokovaná strela, ktorá hráčom Rimavskej Soboty umožňuje dostať sa rýchlo do útočného pásma. Lenďák si vypýtal puk od Šapovalova. Lenďák, jeho pekná prihrávka, tesne minul teraz odkrytú Bernátovú bránu Šapovalov. Ďalšia strelecká príležitosť a je to gól. Je to gól, 11 minút a 36 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Sa po tretíkrát v zápase hráči Rimavskej Soboty dostávajú do vedenia. Po rýchlom protiútoku si hostia v útočnom pásme vypracovali dve strelecké príležitosti a tú druhú dokázali zúžitkovať. Bol to Radovan Cud, ktorý sa presadil. Dankov strelecký pokus vypadol. Bernátovi, akým spôsobom sa teraz hráči Rimavskej Soboty gólovo presadili, tak to mi je záhada. Pretože Danková strela bola zblokovaná, skončila za Bernátovou bránou. Poďme sa na celú situáciu pozrieť ešte raz. Tu je Jozef Danko, ktorý individuálne vyviezol puk do útočného pásma. Nahodil Bernátovi, ten puk vypadol z lapačky a no šikovne a rutinérsky to spravil. Budeme pomaly sledovať aj Branislava Bernáta, kedy opustí svoju svetiňu, ale ešte predtým je tu samostatný nájazd. No, Bernát už nebol na svojom mieste a to znamená, že Martin Ďaloga išiel samostatný nájazd na prázdnu bránu. 5. gól Rimavskej Soboty v tomto zápase o víťazovi máme rozhodnuté, priatelia. Opravdu nebolo vidieť ten moment, kedy Bernát opustil svoju bránu. Nedobre sa zorientoval na modrej. Denis Kadlečík, 2-5.
zaslúžil s konštatovaním, že hráči Rímavskej Soboty si vo svojom 3. súboji v rámci typo Slovenskej hokejovej ligy pripisujú druhé víťazstvo a veľmi cenné 5-2 na ľade favoritov zo Skalice. Sa s vami od mikrofónu lúči Ladislav Fabl.